Ahojte, nosovo-ústne vrásky, ako im predchádzať a čo robiť, keď ich už máme. Moje meno je Zuzana Perez-Zavková a vítajte na kanáli Lotos Face Yoga. Mám pre vás dneska pripravené dve krátke cvičenia, takže ak máte čisté ruky a čistú tvár, môžete si naniesť kvapku alebo dve oleja na vašu tvár a môžete toto cvičenie aplikovať, keď ste už tvárovú jogu cvičili alebo akurát začínate a chcete si precvičiť spodnú časť tváre. Najprv začneme tým, že si ukazovakom a prostredníkom začneme takto jemne poklepávať po nich. Môžeme tak spraviť najviac 1 minútu, alebo si môžeme dať 3 sety po takzvaných 15 klepoch. A ďalšie cvičenie je Včko. Vytvoríme si to taktiež ukazovakom a prostredníkom a masírujeme. Zároveň by som vás týmto chcela pozvať na tvárovú jogu so mňou zadarmo v Merickej záhrade zajtra a 8:15 úplne zadarmo. Verím, že sa vám táto tvárová joga páčila, nájdete ma na všetkých sociálnych sieťach a v prípade, že máte záujem sa k nám zajtra pripojiť, v komentároch si nájdete link na daný event. Ahojte!